V Drahovciach pri Piešťanoch organizujú súťaž koscov od roku 2012 ako súčasť celoročnej súťažnej sezóny v kosení ručnou kosou, na konci ktorej vyhodnotia najlepšieho kosca roka. Na lúke na Lazoch smere na nedaleké Madonice súťažilo v 4 kategóriách 45 koscov. Dobre. Dobrú majú trávu títo Doliačani. Maximálne spokojní s účasťou, s kvalitou, s prevedenými výkonmi. Boli tu pretekári, čo nás neskutočne prekvapili zmenou štýlu kosenia a je vidno, že chalani k tomu pristupujú tak ináč, nie tak naľahko, ale proste každý sa chce v tej našej partii prezentovať. Ja som si sám tiež odkosil svoje políčko, je to vynikajúca súťaž, už som bol druhýkrát na takejto súťaži v kosení. Minulý rok to bolo na Ostrom Grúni. Netradičné podujatie v Drahovciach zorganizoval Slovenský kosecký spolok. Išlo o 4. ročník pretekov v kosení ručnou kosou a súčasne otváracie prvé kolo celoročnej súťaže. Najmladší kosec mal 10 rokov, najstarší kosci prekročili 80-ku. Porota hodnotila nielen výsledný čas, ale aj kvalitu kosby. Dobrému koscovi vraj trvá približne 1 minútu, kým pokosí 50 štvorcových metrov lúky. To sa kosilo za každý 9. snop. My sme skosili 9 snopov a 8 dostal gazda a 1 my. Ženskú kategóriu vyhrala Emilia Šeligová z Hruštína, mužská kategória mala 2 víťazov, Marcela Kuliana z Poproča a Jána Štajra z Hruštína. Porota hodnotila nielen výsledný čas, ale aj kvalitu kosby. Mne sa dneska kosilo super. A vďaka môjmu susedovi, že mi kosu ako nabrúsil a pripravil. To je pre mňa záľuba. Záľuba, ktorá sa postupne vyvinula z klasického kosenia, ako z nutnosti ako kosiť. Hej. Baby chodia kosiť, čo majú 6 detí a mladí pozerajú a smejú sa z toho. Teraz mladí už nevedia čo. Majú moc energie a treba im tie kosy, aby si zvykli na to. Nie, chodia na fitness cvičiť a to je ako cvičenie. No. Prvá kosecká súťaž v Európe bola už v roku 1830 na Veľkej lúke Muranskej planiny. Ručné kosenie ako súťažná disciplína sa začala v Európe presadzovať v prvej polovici minulého storočia. Počiatky novodobých pretekov v ručnom kosení u nás siahajú do roku 1977, kedy skupina breznianskych nadšencov zorganizovala súťaž na lúke Banisko.